Dámy a páni, začala jedna z najväčších bitiek o peniaze v histórii Európskej únie a ja som súčasťou týchto bitiek a musím povedať, že nehladia príliš priaznivo na seba členské štáty Európskej únie. A každá krajina ako keby sa snažila presadiť si svoje vlastné individuálne záujmy. O čo teda ide? Európska komisia navrhla na roky 2014-2020 rozpočet vo výške 1033 miliárd eur. K tomuto začali prichádzať návrhy tzv. Čistých platcov do rozpočtu Európskej únie. Slovensko je krajina, ktorá profituje z členstva a dostáva viac z fondov a z rozpočtu Európskej únie, ako do rozpočtu Európskej únie dáva. Sú však tzv. Čistí placovia, ktorí platia podstatne viac, ako dostávajú. Čistí placovia prišli teraz s návrhom, poďme škrtať rozpočet Európskej únie. Najskôr je návrh na o 50 miliárd, teraz je o 75 miliárd. Čakáme, že príde návrh na zoškrtanie o 100 miliárd v porovnaní s 1033 miliárd eurami, čo je pôvodný návrh Európskej únie. V poriadku, Slovenská republika je realistický štát, vieme si predstaviť, že rozpočet môže mať určité škrty. Ale nikdy nebudeme súhlasiť, aby tieto škrty boli výlučne urobené alebo prevažne urobené na úkor politiky odstraňovania regionálnych rozdielov, to je to zázračné slovičko kohézia alebo súdržnosť. Slovensko má šancu dostať z európskych fondov veľmi veľa peňazí na odstraňovanie regionálnych rozdielov. A v tom je podstata Európskej únie. V tom je solidarita, že navzájom bohatší a slabší sa podporujú a odstraňujú sa regionálne rozdiely v európskom priestore. Tak ako to môže fungovať, že čistí placovia si presadia škrty v európskom rozpočte, ale tieto škrty pôjdu len na úkor štátov, ako je Slovensko, Maďarsko, Česko, Poľská republika, Bulharsko, Rumunsko, teda krajiny, ktoré potrebujú tieto peniaze na odstraňovanie regionálnych rozdielov. Odpovedáme, ak sa majú robiť akékoľvek škrty v rozpočte Európskej únie, musia sa robiť na úkor všetkých politík, ktoré sú financované v rámci Európskej únie, teda nielen na úkor kohézie ako také. A máme ešte aj iný argument. Vítam, že na rokovaní tzv. Priateľov kohézie, ktoré bolo predčerom v Bruseli, boli prítomní aj predstavitelia európskeho biznisu a európskych odborových združení. Veľmi jednoznačne som povedal predstaviteľom európskeho biznisu nasledujúce vety. Dámy a páni, Slovensko 75% svojich verejných investícií financuje z európskych fondov. Bez európskych fondov nie sme schopní prežiť. Ale uvedomte si, že z tých 75%, čo financujeme z európskych fondov, sa polovička vracia do vašich firiem, sa polovička vracia do vašeho podnikania. Veď kto staval cestu R1 medzi Zvolenom a Bratislavou a Nitrou? Francúzska spoločnosť. Keď sa kupujú technológie do nemocníc alebo do firiem, zväčša sú to technológie západného typu. Čiže ak bude rozpočet v tom istom rozsahu, ako bol navrhnutý, tak aj krajiny, ktoré sú čistými prispievateľmi do Európskej únie, by si mali uvedomiť, že v podstate profitujú z politiky súdržnosti, lebo firmy, ľudia sa zúčastňujú na tejto politike súdržnosti v rámci ostatných krajín Európskej únie. Štrukturálne fondy samozrejme nie sú len o fyzickej infraštruktúre či diaľniciach. Znamenajú aj podporu zamestnanosti a tvorbu pracovných miest, podporu malých a stredných podnikov, tzv. Startupov, ktorých inovačný potenciál je neoceniteľný pre posilnenie konkurencieschopnosti. Dámy a páni, na záver sa chcem dotknúť ešte problematiky záchranných finančných mechanizmov. Myslím si, že ju veľmi zjednodušujeme na Slovensku a nehovoríme dôsledne, v čom je význam tohto inštitútu a o čo ide. Séria záchranných finančných mechanizmov bola v septembri nahradená trvalým európskym stabilizačným mechanizmom, ktorý dokáže v nevyhnutnom prípade zmobilizovať až do 700 miliárd eur. Nie, že by sme sa na to tešili, práve naopak, v ideálnej situácii pri dodržiavaní všetkých stanovených pravidiel tento mechanizmus mnohokrát aktivovaný nebude. A vôbec nerátame s jeho automatickým aplikovaním. Každá aktivácia bude podmienená striktným reformným programom ušitým na mieru tej, ktorej postihnutej krajiny. Uvedem znovu Grécko.
Grécko teraz žiada o ďalšiu tranžu vo výške 31 miliárd eur. Ale je jasná podmienka, že tieto peniaze pôjdu na osobitný účet, nad ktorým nebude mať kontrolu grécka vláda. Niekedy to už môže vyzerať ako diktát, ale ak niekto chce pomoc a chce, aby mu medzinárodné štruktúry vytvorili priestor na prežitie, musí rátať s tým, že medzinárodný priestor si bude vyžadovať aj naplnenie určitých kontrolných požiadaviek. Je taktiež nevyhnutné pripomenúť, že ESM bude využitý len ako posledná inštancia, tzv. Ultima ratio, keď ostatné riešenia nedosiahnu želateľný výsledok. Bude aktivovaný v prípade potreby na ochranu stability eurozóny ako celku. Vstup ESM do platnosti pred pár mesiacmi v kombinácii s oznámeným programom Európskej centrálnej banky na intervencie na sekundárnych dlhopisových trhoch prispeli k zlepšeniu nálady na európskych a svetových trhoch. Pokojnejšia, hoci stále ani zďaleka ideálna atmosféra, je na finančných trhoch. Implementovanie nových pravidel v rámci posilneného hospodárskeho riadenia nám dáva priestor na adresovanie z jedného z najväčších a najzávažnejších nedostatkov, s ktorým sme sa stretli. A to je revízia architektúry a posilnenie riadenia hospodárskej a menovej únie. Dámy a páni, po slovensky povedané, Európska únia nemôže ďalej takto fungovať, pokiaľ ide o vnútorné štruktúry, ktoré má. Musí prijať závažné rozhodnutia dovnútra, musí byť hĺbšia integrácia, nie je možné mať spoločnú menu a rozdielne fiškálne a hospodárske politiky. Preto ako predseda vlády Slovenskej republiky sa hlásim k hĺbšej integrácii v rámci Európskej únie a oznamujem, že vláda sa bude aktívne podieľať na všetkých diskusiách, ktoré sa tejto hĺbšej integrácie týkajú. Nechcem vás zaťažovať, určite ste zachytili štyri piliere, ktoré oznámil predseda Európskej rady. V tomto období sa realizujú prvé kroky k spusteniu bankovej únie, ktorá je dôležitým prvkom vo vývoji európskej integrácie. Spoločný bankový dohľad, hlavný komponent bankovej únie, začne fungovať v priebehu budúceho roku. Slovensko tento projekt podporuje, no podmienkou je korektné nastavenie systému, rozumné rozdelenie kompetencií medzi Frankfurtom a Bratislavou, za čo veľmi intenzívne bojujeme. Opäť pripomínam, takmer všetky banky na Slovensku sú v pozícii dcér vo vzťahu k matkám, ktoré majú sídla v zahraničí. Pokiaľ si nezachováme domáci dohľad a nebudeme mať kontrolu nad tým, ako sa správajú pobočky, môže sa nám stať, že matky si budú riešiť svoje vlastné finančné problémy na úkor slovenského bankového sektoru, ktorý je momentálne v dobrom, zdravom stave a vykazuje aj historicky vysoké zisky, najmä za posledný rok. Pokiaľ ide o ostatné piliere, tam sme ešte veľmi, veľmi ďaleko. Viete, keď sa začne raz hovoriť o zriadení spoločného Európskeho ministerstva financií, keď sa začne rozprávať o spoločnom rozpočte eurozóny, keď sa začne hovoriť o tom, aký vplyv má mať Európska komisia na schvaľovanie rozpočtov v daných krajinách, vždy sa nájde v krajine niekto, kto otvára otázky suverenity, samostatného postavenia štátu a krajiny. Dámy a páni, nenechajme sa zatiahnuť do teoretických diskusí o suverenite. Buď bude Európa lepšie fungovať a nám bude lepšie, alebo to bude stále iba spolok 27 členských štátov, kde si viac menej niektoré krajiny v niektorých oblastiach robia, čo chcú. Slovensko, dámy a páni, dosiahlo vrchol integrácie. Nie sme len v Európskej únii, nie sme len v eurozóne, ale sme aj v Schengene. A v spolupráci s ďalšími partnermi sa nebojíme ísť podstatne ďalej. Ale tu je na mieste povedať, že sa nebudeme len tak prizerať. Očakávame férový a vyrovnaný prístup veľkých krajín voči malým, starých voči novým a naopak. Mnohí to nemajú radi, keď členíme členské štáty Európskej únie na staré, nové, veľké a malé. Ale je to presne tak. Tak funguje Európska únia. Veľké štáty, malé štáty, staré štáty, nové štáty. Toto delenie je realitou a popisujeme veci tak, ako ich vnímame. Proces budovania posilnenej Európskej únie musí byť inkluzívny vo všetkých smeroch, na národnej aj na európskej úrovni. My nechceme vylúčiť žiadnu európsku krajinu. Našim cieľom nie je budovanie viac rýchlostnej Európskej únie, no najmä nesmú byť z tohto dialogu vypustení ľudia, ale ten dialog musí byť normálny, riadený. Nemôže to byť dialog, kde budú prichádzať extrémne názory, ktoré nás neposúvajú ďalej. Najväčšou hrozbou pre budúcnosť Európskej únie totiž
je chýbajúci entuziasmus bežných ľudí a nedostatočné pochopenie pridanej hodnoty tohto výnimočného zväzku štátov, v ktorom Slovenská republika chce zotrvať. Ďakujem vám za vašu pozornosť. Thank you.